Táto super šťavnatá nadýchaná čokoládová torta so smotanou vás určite prekvapí svojou veľmi jemnou štruktúrou. Bude to kombinácia kakaová cesta, k tomu vrstvy z kyslej smotany a na záver ochutená od čerstvé čučoriedky. Skutočne skvelý dezert, ktorý sa hodí tak do jeseného, ako aj do každého iného počasia. Ja osobne som volila čučoriedky, môžete ale zvoliť akékoľvek iné sezónne ovocie, ktoré vám chutí, a tak doplniť alebo dokrášliť túto skvelú kombináciu chutí. Aby ste dostali túto krásne šťavnaté nadýchané cesto, je veľmi dôležité vyšľahať vajíčka s cukrom do penista a potom pomaly pridávať olej a takisto ďalej šľahať. Tomu dodá super jemnosť a nadýchanosť. Okrem toho dbajte na to, aby ste nepiekli pri vyššej teplote ako 160 stupňov a hneď po upečení ešte nechajte krátko postáť a vychladnúť a až potom vyberte z formy na pečenie. Na samotnú plnku budete potrebovať kyslú smotanu, ja som pridala trošku ricotta krému a samozrejme okrem toho niečo na stúženie. V tomto prípade som použila želatinu, to som krátko namočila do vody, jemnúčko nahriala a potom pridala zvyšné zmesi a potom všetko dobre premiešala s mojou smotanou, už len naniesla a nechala stať minimálne 4 hodiny v chlade. Tento ako je nechutné recepty, nájdete na mojej recepty.sk.